No počúvajte, ale toto je pozbudivá správa veľmi. Jan Slota nám vstal z mŕtvych. Konkrétne sa na internete objavilo jeho také burcujúce video, citujem. Som zhrozený konaním kapitána Danka a jeho ľudí. Pevne verím, že drvivá väčšina členov je tiež rozhorčených nad konaním kapitána Danka, ktorý už asi doslova spáva s bugárom, hovorí Slota a dodáva. Ja som hlboko presvedčený, že jediný predstaviteľ, ktorý je ešte nosičom toho vlastenectva a kresťanských hodnôt, je pán Štefan Harabín na čele strany Vlasť. Keď si toto začala čítať, už som si myslel, že Jan Slota prestal piť. Ale keď si skončila, myslím si, že pije ešte viac ako predtým. Neviem. Ja by som polemizoval s tebou. Možno po rokov bol prvý raz triezvy, preto je taký čudný. A? On to povedal pod vplyvom. Určite, ale aj keby bol triezvy, on jednoducho nevie dobre po slovensky, nevie skloňovať, nevie vykať, nepozná slovenčinu a zle sa vyjadruje. Lebo všetci nosič... predsedovia SNS nevie po slovensky. Lebo keď povie, že... Čo to povedal? Nosičom vlastenectva je pán Harabín. Tak po slovensky sa nepovie nosič, ale nositeľ. Ale možno, že myslel tým to, že pán Harabín je nosič kufrov na stanici, alebo nosič na bicykli. Trošku predbieha ešte. To som povedal, že ak po voľbách by neúspel, tak je dobré, že je dobrý nosič. Nie? Lebo však dotatier šili kde môže. Ale on aj keby neúspel, tak by hovoril, že vyhral. To je pravda. Ja som si to vypočul toho Slotu, lebo tak to stojí za to, ano. Už keď o tom máme hovoriť. A on tam vyskloňoval ho takto, že ako kapitána Danku. Kto vie, čo tým myslel? No a teraz som sa tak zamyslel nad tým, že tí chudáci dvaja ministri, ktorí sedia v base, ktorí to evidentne robili na jeho pokyn, lebo strapatí, keď ho nahrali u toho, ako ho nazval Kočner, ako to povedal, tupého pipíša, poviem ano, to slušne, ano. Tak hovoril, ako ich ten Slota obral o 2 miliardy, dokonca sa ani s Ficom nepodelil. A títo chudáci tam sedia a Slota rozpráva tieto harabiny. To je neskutočné. Tak ja si kladiem otázku, že dokedy. A je pravdou, že je taký, ako by povedal by som, brunátny. Začína sa podobať na bývalého predsedu vlády. Nepoviem, koho tým mám na mysli. No? Ja mám jeden problém na túto tému. Že či v slove pipíš, obidve i sú meké.